zvieratka, poznám na spameť. Počujete to, čo ja? Kto to plače? Kto sa to tu schoval? Tam niekto plače? Medúza! A ty mi prečo tu plačeš? Nikto sa so mnou nechce kamarátiť, pretože každý, koho sa chytím, toho poprhlím. Aha. A ja sa nebojím. Dávaj si pozor na mňa. Medúza jedna, veď to ma bolelo. Prepaď, mi to nechcela. Zamávaj mi, mama, o chvíľu už budem vedieť. Zrátať sama. Prváci, pomôžete Medúzke? Kto si myslí, že by dokázal pomôcť, nech zdvihne ruku hore? Tak poďte ku mne na koberec, za čo spolu vymyslí. Autá z cesty. Povedz mi, vážne tešíš sa? To je potom dobrá správa. Každý, kto... Takže Medúzka, pozri sa, akých pomocníkov som si ja našla. No vidím, aký ste krásny, vyobliekaný. No ale ja si myslím, že vy mi nepomôžete. Nepomôžete? Veríš? Veríš, Medúzka? No ale mne sa nezdá, oni sú ešte takí maličkí. Prváci, ukážeme Medúzke, že ste najšikovnejší na svete? Áno! Tak sa pozeraj, ako ma títo šikovní prváci počúvajú na svoj. Prváci, zatlieskajte. Prváci, zaplieskajte. Prváci, zakričte. Hurá! Hurá! Prváci, vyskočte. Prváci, poškrabte kamaráda po nožtiku. Medúzka, a teraz mi povedz, už veríš, že toto sú najšikovnejší prváci na svete? No, šikovní naozaj sú, ale toto zvládnu aj škôlkári. Medúzka, Medúzka, my chceme pomôcť a ty si stále nechceš dať pomôcť. Čo by som vymyslela? Prváci, môj šikovní, poznáte toto? Ako sa toto volá? Kto vie? Odložník. Ako na hlas? Odložník. Odložník. A aká toto? Trolec. A toto? Trolník. Všima, sleduj, posledám. Kruh. A vieme aj, akej farby je to? Červená. Vie niekto, že aj sú to brečov, keď máme už ten školský Babylon, vie to niekto po anglicky? Wow. To sú zaslúži pohľad. Aby nás neprlila, kto má nejaký dobrý nápad. Rukavice. Rukavice. Máme rukavice, veď ešte nie je zima. To je veľmi dobrý nápad. Vidíte to, čo ja? Teofil. A je tam čo? Fľaša. Fľaša. No, fľaši je? Mama. Odkaz. Môžem ho otvoriť? Áno. Čo treba vedieť prečítať? Na opak! Na opak! Na opak! Na opak! Nie, kto mi ešte pomôže? Tak!
vážlivca, ktorý z brucha žraloka vyloví kufrík s čarovnou vecou. Ale kto tam bol? Ja! Tak ale ja ti držím palce, skús! Zase! Neboj sa! Čarovný kufrík otvorite, ak na muškyčkách vytiahnutých z mora začukáte. Skúste si... Čári, Mári, nechaj pani učiteľka
Má klobúk krásny malovaný. A už som aj ja medúza. Kto by chcel byť ešte medúza? Ja! Zamávaj mi, mama. O chvíľu už budem vedieť všetko zrátať sama. Do školy sa teším, už ma to tam ťahá. Ale budeme sa prhliť dobrou náladou, úsmevom, učením, dobrodružstvom. Súhlasíte? Áno. No ale toto by chcelo nejaký sľub. My medúzi sľubujeme, že sa vzorne učiť budeme. Po všetkom si posľubneme, po kopalbe hanie budeme. Ozajstné medúzky, ozajstní prváci a rodičia vám môžu poriadne zatlieskať.